Čo to máš? Bol tu kuriér, stihol to. Darček pre mamu? Niečo také. Pozri, sú na oslavu. No tak ale toto je fakt hnusné. Ale vyskúšaj si to, táto je pre teba. To neprichádza do úvahy. Dušan, my máme s mamou takú tradíciu, že si nasadíme tieto masky. Ivana, počúvaj ma. Toto si ja na tvár nedám. Ty buď rada, že som vôbec súhlasil, že na tú oslavu tvojej mami pôjdem. Tvoja mama ma neznáša. Ale to nie je pravda. Prepačte. Dušan, zháňate valíka. Idem. Čo je vy? Neviem. Deje sa niečo? Mne to môžeš povedať. Dušana mama. Oni sú dva úplne iné svety a ja neviem, ako ich prepojiť. No tak pri tvojej mame sa ani nedivím, keď je taká prísna. Je prísna. Ale vnútri je veľmi citlivá, krehká. Dnes má narodeniny. Máme taký rituál, že si nasadíme tieto infantilné masky a pustíme si hriešny tanec, spievame, tancujeme. A to vážne? Áno. A taká to je ona vo vnútri. A práve preto máš tvú ľudia typu Hauptmann, ktorí sa do nej navážajú, lebo nevidia pod povrch. Ani Dušan to nevidí. Neboj sa, to sa vyrieši. Mal sa. Ďakujem ti. Za málo. Bianka. Áno? A o tých narodeninách nikomu nehovor. Mama nemá rada prílišnú pozornosť. Môžeš sa spoľahnúť. Ďakujem.